13 rokoch som sa stal najmladším človekom, ktorý zdolal najvyššiu horu sveta. Volám sa Jordan Romero a toto je môj príbeh o tom, ako som zdolal Mount Everest. Bol 22. máj 2010 deň, ktorý sa navždy vril do mojej pamäte. Po mesiacoch náročného tréningu a 2 týždňoch aklimatizácie som stál na úpätí Everestu, pripravený na výstup, ktorý mal zmeniť môj život. Cítil som zmiešané pocity, vzrušenie, strach, ale predovšetkým odhodlanie. Cesta hore bola plná nečakaných zvratov. Každý krok viedol cez nebezpečné ľadovce a úzke hrebene. Napriek tomu, že som bol fyzicky pripravený, mentálna výzva bola oveľa väčšia. No najdesivejší moment nastal, keď sme prechádzali Khumbu Icefall, jednou z najnebezpečnejších častí výstupu. Obrovské ľadové bloky a hlboké trhliny boli ako scéna z iného sveta a pri každom kroku som cítil, ako sa podo mnou pohybuje ľad. Až vtedy som si uvedomil skutočné nebezpečenstvo našej výpravy, no napriek všetkým prekážkam sme pokračovali a každým dňom sme boli bližšie k vrcholu. A potom, po mnohých dňoch namáhavého lezenia, sme dosiahli vrchol. Stál som na najvyššom bode zeme, obklopený nekonečným výhľadom na majestátne hory. Bol to neskutočný pocit, ako by som sa dotkol neba. Ten okamih na vrchole bol krátky, ale nezabudnutelný. A vedel som, že som dosiahol niečo, čo bude inšpirovať mnohých mladých ľudí po celom svete.